Ahojte, takže predtým ako sa pustíme do sadenia stromčekov, dneska máme ďalší deň, dneska je 28. marca, včera bol 27. Takže dneska pokračujeme v sadení. Som sa vrátil z práce, môžem pokračovať ďalšou prácou. A predtým ako vyťahneme stromčeky z tejto vody, ktoré boli posledných 24 hodín, tak do nej ešte pridáme vermikompost. Je to výluch z kompostéru, takže trošku pomôžeme budúcim rastlinkám v tom, aby mali spoločenstvo s baktériami, ktoré im pomôžu na začiatku stráviť ten maštálny hnoj, ktorý budú mať ako kamaráta v diere. Takže najlepšia varecha, akú som kedy mal, IBCčku. Takže to je ako keby očkovanie, takže oni nemusia tam byť dlho. Takže mi ten mikrofón nespadne do... Toto je ešte nejaký zbytok. Neviem z čoho. To je asi tá rolka, v ktorej boli zabalené tie stromčeky, takže máme vyluhované lepidlá, super. Vidíte? Aj ja sa seknem. Ani som si nevšimol, keď to tam spadlo. Dobre, takže máme stromčeky. Budem ich postupne vybrať, pretože náš pes by ich veľmi rád skúsil ešte predtým, ako ich zasadíme. A ukážeme si jeden jednoduchý spôsob, ako si správne postaviť stromček do diery. Tak ako sme včera hovorili o rozložení našich stromčekov, tak do diery, ktorú máte pred sebou, teraz pôjde jabloň, takzvaný Hammerstein. Hammerstein. Hammerstein je jabloň, ktorá je na semenáči. Áno, jabloňový semenáč, takže bude mať ten najsilnejší podpník. Tada. Vysoký kmeň vysoký asi 180 cm. Krásna koreňová sústava. Miesto štepu. Poďme na to. Dobre. Takže prvé, čo spravíme, že zoberieme nejakú pomôcku. Napríklad krompač, ktorý nám bude robiť pomôcku na to. Áno, aj ty si pomôcka obrovská, aby nám ten stromček rovno stál v diere. Takže bez ohýbania a krompač sa práve, ako vy veľmi dobre vidíte, nachádza presne na hranici na úrovni pôdy. A ja chcem ten stromček zasadiť tak, aby miesto štepu, to znamená, že táto odbočka, tu je naštepenia odroda na podpníku, bola 5 sadni. Házok, sadni. Aby toto miesto, kde je zaštepený, bolo 5 cm nad zemou. Minimálne
minimálne 5, optimálne 10, lenže ja tu mám koreň, ktorý musím zahrabať, takže niekde tu by malo byť zahrabaná táto jabloň. A predtým, ako si tam tie korene dám, tak poškodené korene, to znamená, že koreň, ktorý vidím, že je zahnitý, odstrihnem do živého. To je v pohode, mám to také začiernené kusy, vidíte, že tu je ten koreň polámaný, slabý, strihnem ho do živého. Aj tento môžem strihnúť do živého. Aj tento, nech sú pekné tie stromčeky všetky, tie končeky tých koreňov. Dobre. Takže takto nejako bude tento strom sedieť. Rozmýšľam teraz nad tým, že je taký, není pravidelný, je tá koruna do strán, takže on sa tak aj bude viazať. Ja keďže viem, že môj potok je niekde tu blízko mňa, je tu podzemný prameň a to teraz asi vôbec není dôležité, takže na to sa nebudem spoliehať, budem sa spoliehať skôr na to, že tieto korene nastavím tak, aby išli do voľného miesta, to znamená, že tam, kam sa nebude chodiť väčšinou, aby som neudúsal pôdu. Zaujímavé to vysvetľovať, zaujímavé sa nad tým zamýšľať, že ako natočiť korene. To znamená, že tu je takto cestička, vy stojíte na cestičke, takže tie korene nechcem, aby išli do cestičky, ale aby išli za mňa tu, kde je voľná plocha. Ale taktiež tu budem pestovať, takže lepšie podľa mňa je ísť viac v smere tejto aleje, takže stromček postavím takto. Pomôžem si krompáčikom, ak on bude mi chcieť pomôcť. OK, bez ohyňania, bez zatáčania koreňov sa to tu pokúsim. Ešte jedného pomocníka si zoberiem. Nie psa. Nejaký ťažší nástroj, ktorý mi to ukotví. Tento pohyb, presne tento. No poď. Dajme tomu. Dobre. Kôl. Nedostatok potpníkov bol sprevádzaný nedostatkom kolikov. Bol som vo všetkých obchodoch, ktoré sú v mojom meste. Stĺpiky som nezohnal, čo však spravím. Ako alternatívu je, že tým, že viem, ako je teraz tento koreň, tak ja si to zahlbím takýto alternatívny stĺpik, ktorý mi bude naznačovať, kde korene nie sú, a namiesto neho neskôr zahlbím skutočný, riadny, silný kôl, ktorý bude podporovať tento strom. Skadiaľ by sme mali umiestňovať kôl, to je možno tiež dôležité, napríklad preto, že keď budem mať silné jarné slnko napríklad, tak ten kôl mi môže nejakým spôsobom vytvárať napríklad tieň pre tú kôru, pre ten strom, aby sa mi tá kôra nelámala. Toto sa dá vyriešiť vápenatím, natieraním vápna kmeňov, kmeňov vápnom. Natierame kôrou vápno, ale vápno kôrou. A tým pádom to môže byť taký nuans, ale neriešme až každú vec úplne do minima. Takže teraz máme stromček postavený v správnej výške, máme prichystaný kôl, ten vymením za reálny kôl neskôr, aj keď som to mal mať všetko pripravené, ale vidíte, niekedy tá vysadba, hlavne intenzívna,
v marci, kedy sa robí všetko ostatné a nie vysadzajú stromčeky, tak je niečo tomu chýba. Ale vyriešime to. Dobre, takže mám tu konský hnoj, ktorý budem miešať s touto zeminou. Najprv pokrstiť dieru. A môžeme si robiť pekný mix. Jednu lopatu tam. Jedna k jednej. Dajme tomu poriadne premiešať. A stromček zasypeme. Tu už mám predchystané na kôpke. Premixujem si to. Konský hnoj je dobrý v tom, že si pomalšie vylučuje živiny, ako napríklad krávsky, ako napríklad iné hnoje, ako napríklad slepačí hnoj. Takže tá dávka tých látok pozitívnych je plynulejšia, nie je taká obrovská hneď prvé roky. Buriny von, pír, večný kamarát na našej záhrade. Dobre, ja mám nejakú tú počiatočnú vrstvu. Najdôležitejšie je dostať tú pôdu, tú zmes pod ten stromček, na ktorom sa nachádza, pretože obhádzať ho okolo nie je taký problém, ako obhádzať to pod neho, ale na to je veľmi jednoduché riešenie, ktoré vám hneď za chvíľku ukážem. Trošku púpavy nevadí, akumulátory živín z hĺbok nám pomôžu vnútri. Takže ideme okolo stola lala. Tak, zase si pomôžeme, zase si pridáme sem. Nechodíme do posilky, chodíme sem. Keď máme rozdomnú vrstvu, stromček tam, tak začneme s udusaním. Všetko sadne. Nemusíte na ten strom tlačiť. Všetko vám sadne po prvých dažďoch. Čaká nás ešte apríl. Bláznivé počasie. Áno, sadíme stromič. No, pozri sa. No a ako dostať tú zmes našu pod stromček, lebo teraz pod stromčekom sa nachádza bublina, ničoho. Áno, sadíme, bude to paradička. Ja si myslím. No, áno, paradička. No, áno, chceš to vidieť hneď. Áno. Nie, hryzma. Dobre, stromček zoberete a pohakáte s ním. Hore, dole. Staví vás olizoval pes. Azok, sadni. Si ako ten spoločák z žiadnej hlavici, čo vždy vyrušuje. No. Áno. Packu. Daj packu, áno. Azok, nehryzma. Azok, sadni. Sadič. Potraseme. Dostaneme nejakú zem popod. Dávame pozor na jemné vlásčnice.
Dobre, teraz stromček už nikam nepôjde, takže môžeme pokračovať. Azok! Dôležitá informácia pre nás je, že svoje stromčeky nemusíme konečne ochraňovať pred vysokou zverou, ale musíme ochrániť pred našim psom. Takže máme aj nabité na trošku chorôb na kmeni. Uvidíme, ako sa to bude správať. V tomto videu nebolo ubližené žiadnym zvieratám. Bol nás naučený trpezlivosti. Stále je nás učené trpezlivosti. Dobre. Krompač môže ísť preč. Aj s motikou. Hop, šup. Preč. Tým, že sme veľa zeme do tej diery pridali, čo sa týka tohto hnoja, tak nám tu zostali nám hrudy okolo. Keď nechcete hrudy, nemáte ich kam odviesť, tak kľudne urobíte takýto válov, otočíte burinou smerom do zeme a urobíte takúto hradbu okolo stromčeka. Stromček môžete ešte pochodiť, ubiť trošku tú zem, nech to sedí, nech nám to nikto nevytrhne zo zeme. OK. Hodíme tu ešte zo pár kmeňu. Uistíme sa, že všetky korene sú pod zemou. A môžeme upratať v okolí stromu. Prebytočný hnoj kľudne využite ako mulč v okolí. Nenechajte za sebou nič. Povytrhávajte trávu, kľudne aj choďte do hĺbky s tou lopatou. No. Zoberieme mulč. Ak máme jarnú výsadbu, mulč je veľmi dôležitý. Dobrý.
Keď ukladáme mulč, vždy sa uistíme, že žiaden mulč sa nenecháva na kmeni, že sa nedotýka kmeňa, pretože čo by sa mohlo stať, že tá časť nadzemná by mohla zahniť a tá hniloba by sa dostala do celého stromu. Takže robím taký kráter, v tom kráteri sa nachádza miesto štepu, odhalená táto miska do tejto strany. Aj tak budem polievať. Strom sa nepolieva hneď tu ku kmeňu, ale polieva sa v celom tomto priemere a každý rok je ten priemer väčší a väčší. Dobre, môžeme ho priviazať. Kordický uzol už mám. To nie je tá správna strana, ktorú som mal ťahať. Avšak už je to tá, ktorú ťahať budem. To si môžeš rísť. No, stromček si zakrátime. Máme tu nejaké pučiky, ktoré pučia. Máme tu vedúceho zakrátime o 2/3, to znamená, že z celkovej výšky približne 60 cm zoberieme aj 40, to znamená, že 1, 2. Tým, že tento líder, teda terminál, vychádza z tejto strany, tak chcem navrátiť jeho súososť, to znamená, že pokiaľ ideme teraz z môjho pohľadu doľava, tak naspäť hľadám pučík, ktorý ho vráti doprava, striham presne nad pučikom, pučiku sa nedotknem, striham, nebojím sa. Kostrové konáre a budem strihať v 45 stupňovom uhle, to znamená, že jeden kostrový konár, druhý kostrový konár, tento kostrový konár je veľmi blízko tohto, to znamená, že tento ide preč, striham v smere rastu, tento vychádza a konkuruje tomuto, takže dám preč tento, to znamená, že mám 1, 2, 3, zakrátim tento o tretinu, striham v smere rastu, zakrácujem tento o tretinu a zakrácujem tento o tretinu. Na vonkajšie očko. Výchovný rez je hotový. Nekomplikujem. Tento kúsok je zlomený. Toto očko je zlomené z prepravy pravdepodobne, takže ide to preč. OK, terminál. Strom vie, čo je najvyššie, jeho najvyššie miesto. Má 3 konáre, ktoré idú do rôznych strán, to znamená, že neskôr bude dobre vyvážený ten strom. Takže výchovný rez, strom priviažeme, pes pustil áno. Áno, ďaleko to je. Dobre, ostré nožnice sú základ. No OK. Stromček si chytím, koruna by mala byť vyššia ako kolík, ktorý mám, lenže ja mám ešte stále dosť časný kolík. Takže kolík je ako kolík. Je to dočasné riešenie, takže urobím ho aj dočasne. Nummer 1 und Nummer 2. Miesto štepu psieho zubu. Pevním korunu aj dole. Opačná strana. Používam jutové lano, aby boli odery na kôre čo najmenšie. Tak.
Dopracujem korunu. Je to voľná tyčka, takže aj strom je trošku voľný, takže ho trošku stiahneme bližšie. OK. Vidíme, ako sa bude správať strom, ako sa bude správať pes. Takže zostáva nám posledná vec a to je zálievka. Zálievka 50 litrov, táto krhla má 14, to znamená, že niečo okolo 4 takýchto krhiel by malo stačiť. Ovocné stromy sú veľmi smedné, stromy hlavne na jarnú vysadbu. Tri. A 4. Máme zasadené. Moje poučenie z minulosti, aby ste vy rovnaké chyby nemuseli opakovať, teda nebudete opakovať, lebo už teraz o tom budete vedieť, ja som o tom nevedel, to mi došlo až časom, je, že máte teraz značku. Tá značka prišla na stromčeku, ako inak by prišla. Takže váš stromček, tým, že ste ho tak krásne zasadili, tak narastie a zhrubne mu kôra. Keď tam tú značku necháte, tak ona na ten stromček bude škrtiť. A to my nechceme, predsa. Takže značku dole. Na stromčeku nezostane nič, len úves k tyčke a zuby môjho psa. Poďme na to. Detail. Takže máme terminál zastrnutý na vnútorné očko, kostrové konáre 1, 2, 3. Tým, že sú na rôznych úrovniach, tak nestrháme ich do 45 stupňov, strhol som ich o 1/3, to znamená, že 1, 2, 3. Úves, vrchný, spodný a miesto štepu. Miesto štepu teda budem sanitovať, vyrežem túto časť, alebo možno aj nevyrežem, ale donesiem parafilm a zakryjeme túto časť. Takže to by bol tento stromček a 10 ostatných zostáva. Ostatné sa kúpu, takže ideme na nich.